tejto pozícii tu, pracujem, dotknem sa hlavou. Ak je on veľmi vysoko, že sa navýši, pôjdem na bok. Teraz je ale cieľom jeden, to znamená, som tu, nakontaktujem sa hlavou. Čo budem robiť je mierny tlak, pozor, táto noha musí byť vpredu, nie som takto, lebo ma tu snepne, a ocitne sa v tejto pozícii. Čiže dajte si na to pozor, znižím sa, ide do tejto pozície, táto noha je tu, keď ma chceme potiahnuť, tak ťažšie to pôjde. Ja som teraz si rozmyslím, spravíš to. Som tu, v tejto pozícii, nakontaktujem sa hlavou, v podstate baram brúc, keby to preženie, a teraz čo potrebujem? Stály tlak, vytočím sa pod uhol, tlačím do jeho, práva, ľava, zoberiem do nohu, nič viac. Single leg takedown, setup. Ešte raz, posledný krát som tu pracujem, dotknem sa hlavou pod uhol, tlačím do nohu, pozerám sa